Ahojte, moje meno je Drew, ja vás vítam na mojom kanáli a v tomto videu sa budem odličovať týmto zázračným utieračikom značky Makeup Eraser. Ja predpokladám, že už ste zachytili, že niečo takéto existuje, najmä teda na Instagrame a dosť fičí promo tohto utieračiku. Ja už ho mám nejakú dobu doma, nejakú dobu ho už používam. Na spolupráci so značkou vám ho dnes teda predstavím. Naschvál som sa rozhodla, že s ním budem odličovať dosť taký ťažší make-up, mám aj umelé vyhľadnice, aby sme to teda mali s nepriestrelnými dôkazmi, že to naozaj funguje. Pred úplne prvým použitím je potrebné tú handričku vyprať, no a ona sa používa s iba vodou. Takže toto namočíte do teplej vody a voilà, môžete odličovať. Ten utieračik obsahuje dve strany. Táto je na odličovanie a tá druhá, kde je vlastne vysačka, je určená na exfoliáciu. Takže tým, že už som tú handričku niekoľkokrát používala, ja už vypranú mám, takže teraz ju namočím iba do teplej vody a pôjdem s ňou na pleť. Makeup Eraser kúpite u nás na stránke makeuperaser.sk. Takáto jedna handrička tam stojí 19,90. Majú tam však aj rôzne 7-dňové sety, ktoré sú teda o niečo menšie. A počas toho, ako sa budem odličovať, tak by som aj chcela niečo teda porozprávať bližšie o tomto utieračiku a aj o značke. Takže značka vznikla v roku 2013. No a má za sebou celkom taký dosť zaujímavý príbeh, by som povedala. Majiteľka, alebo teda žena, ktorá vynašla túto značku. Prišla na to tak, že raz dostala župan, ktorý akože mal používať nejak pri bazéne, k bazénu. Ju nejakým spôsobom napadlo si tým županom dať do make-up. Možno sa chcela ísť asi kúpať, alebo čo Boh vie. A bola namalovaná, tak proste nevie sa z akého dôvodu. Začal teda skúšať ten župan a v podstate na odličovanie. No a nejak to tak robila niekoľkokrát a potom mi vlastne docvaklo, že ona si vôbec nekúpila žiaden odličovací produkt nejakú dobu, až vlastne stále používa ten jeden župan, ako keby vždy nejakú časť toho županu používala na odličovanie toho make-upu. Bola tým úplne fascinovaná, ale keďže to nechcela nechať na náhodu, že či to náhodou nefunguje len jej, tak rozstrihla ten župan a porozdávala to medzi vlastne rodinu a kamošov, aby to vyskúšali tie, že či to teda naozaj funguje na iných ľudí a tým, že to prešlo testom jej teda blízkeho okruhu ľudí, tak sa rozhodla s tým niečo robiť. Krásne mi to dalo dolu aj ihlnicu. Vyslovene, že začalo to ako taká maličká rodinná firma, kedy jej šila tieto make-up erasere vlastne babička. No a potom sa to vlastne úplne, že globálne rozrastlo táto firma. Akože stále, že vraj sú rodinou firmovala, tak samozrejme už musia mať viacej zamestnancov. Babička by asi nestihala šiť proste odličovacie utieračiky pre pol sveta. Ten materiál, z čoho to je, je patentovaný. Ona teda hľadala niečo, čo by bolo dostatočne jemné, šetrné a čo by teda bolo schopné make-up odličiť. A celá teda tá technológia spočíva v špecifickom materiále, čo je nejaký prémiový patentovaný polyester, ktorý obsahuje milióny tenučkých vlákien, ktoré sú tenšie ako vlasy. No a tieto vlastne vlasy, alebo vlákna, fungujú na princípe fyziky s tým, že sú schopné ako keby ten make-up potiahnuť z tej pleti, odstrániť ho z pleti šetrným spôsobom, taktiež je schopné toto tú pleť odmasťovať. Čiže by sa tým v podstate dalo odličiť aj SPF-ko. Je to rovnaký princíp fyziky, ako je gekon schopný sa v podstate udržať na stene. Tým, že je toto patentovaný materiál a je to niečo veľmi špecifické, tak nedá sa to porovnať s nejakými našimi bežnými županmi, uterákmi, tie vás neodličia. Iné bežné materiály, čo robia, je to, že vám budú ten make-up posúvať po pleti, a nie že ho budú vyťahovať a vlastne ako keby teda odstraňovať, odličovať. No a okrem iného, utieráky sú abrazívne a s ním by teda absolútne nebolo vhodné si takto prechádzať teda po pleti. No zatiaľ je všetko v pohode až na tie trblietky. Tým mám naozaj dojem, že ten produkt ako keby trošku tak rozniesol po tej pleti, ale to sú nejaké svine trvácne, pretože takto keď si prejdem nimi s prstom, tak ani na prst nevie tie trblietky ako keby dvihnúť, takže oni sa svine nejako úplne prilepili, takže tieto budem musieť nejako extra ešte dať dolu. No a v čom je vlastne toto celé geniálne, je hlavne tá otázka ekológie, pretože
Takáto hadrička vám vydrží 3 až 5 rokov. Zatiaľ patrí medzi najudržateľnejšie produkty na odličovanie na svete. Odličovacie obrúsky sú na 3. mieste v tvorbe globálneho odpadu. Odličovacie obrúsky žiaľ naozaj pracujú na tom princípe, že ten make-up po kožke posúvajú a ten ich materiál nie je úplne šetrný ku koži. A jeden make-up eraser sa rovná 3600 jednorazovým obrúskom, takže to keď si zoberiete ten počet, tak je to wow. Okrem iného je tento utieračik antibakteriálny. On bol dermatologicky testovaný a tým, že je to špecifické vlákno, tak že vraj je toto vhodné aj pre citlivú pleť. No, takže ja by som bola hotová. Čiže okrem tých trblietok, v podstate na tej strane mi nezostalo nič. Myslím si, že toto bude super alternatíva práve pre tých, ktorí sa nevedia zdať odličovacích obrúskov. Asi aj pre vizažistov, pretože viem, že tí mnohí využívajú odličovacie obrúsky. A väčšinou všade, kde sa líči, tak je nejaký prístup k vode. Čiže mne príde najmenej ísť túto handričku si namočiť do vody a vlastne akékoľvek korekcie, čo je potrebné urobiť na tom make-upe, alebo si tú pleť kvázi odličiť a pripraviť na nejaké líčenie, tak mi to príde najmenej vlastne s tou handričkou tú pleť prebehnúť a radšej nepoužívať teda vlhčené obrúsky. Alebo by toto mohlo byť veľmi dobré na to odličovanie. Inak aj to, že to odličilo vlastne to lepidlo na umelé mihalnice, je úplne super. Umelé mihalnice by sa z oka nemali dávať dolu tým spôsobom, že to chytíte a trhnete, lebo vlastne si tým natiahujete kožu. I keď aj ja som občas z toho vidná, keď proste neviem, sa ponáhľam, nechce sa mi. Takže toto musím kvitovať, že je to super, že to dokáže teda odličiť aj lepidlo na umelé mihalnice, ako môžete vidieť teda špirálu. V podstate fakt si to poradilo s hocičím až teda na trblietky. A ja si teraz vezmem takýto čistý utieračik, čo používam na odličovanie. Dám si na to odličovač. No a skúsim si vlastne teraz prebehnúť tvár, že ako veľmi dobre teda má ten make-up eraser odličil. No a teda môj predpoklad je, že okrem trblietok by som na tom utieračiku nemala mať nič. Tak je to dobre vidieť, ako dobre možno tuto trošku ešte nejaký make-up, ale prevažne sú tam trblietky. No lenže stále treba myslieť na to, že odličenie je krok číslo 1, po ňom nasleduje čistenie, kedy vlastne aj takú trošku make-upu by už ten čistič, ktorý použijem teraz, vlastne odličil. Dočistil. No ja sa s týmito trblietkami potočam, my s vami rozlúčim, toľko by bola moja demonstrácia toho, ako funguje odličovací utieráčik Makeup Eraser a teším sa na vaše komentáre, čo hovoríte na túto odličovaciu alternatívu, či vás to láka, neláka, či ste skúšali, neskúšali a teším sa na vás v nejakom ďalšom videu. Čaute.